Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, drahí duchovní otcovia. To sú prvé slová otázky, ktorú nám poslala naša diváčka Jana. No a ja aj vám, milí diváci, vás pozdravujem tými istými slovami. Sme v ďalšom roku a verím, že zas v rámci našej relácie Duchovná poradňa si stihneme nielen na veľa otázok odpovedať, ale aj v rámci tých odpovedí veľa povedať. A nielen tým, ktorí sa pýtajú, ale aj vám všetkým. Takže čítam, ako pokračuje táto otázka, ktorú sme ako prvú vybrali. Modlím sa ruženec denne a chcela by som prehlbiť moje modlenie, no neviem ako. Potrebovala by som poradiť, za koho mám obetovať jednotlivé ružence, radostný, slávnostný, bolestný a ruženec svetla, aby boli viac účinné. Ako napríklad bolestný ruženec sa má modliť za chorých a opustených, alebo aj za duše v očistci. Môžem sa ho modliť aj za živých, ktorí bojujú s vážnou chorobou, alebo mám zvoliť niektorý iný ruženec, napríklad ruženec svetla? Vopred ďakujem za odpoveď. No, je to hodená rukavička, povedať si asi o ruženci je trošku ucelenejšie. Pater Špidlík zvykol prirovnávať tradíciu ruženca v našej latinskej cirkvi, tradícii, ktorá je známa vo východnom kresťanstve ako modlitba srdca, alebo aj modlitba ruského pútnika. Najskôr poviem o tej ruskej kratučko. Ona je založená na opakovaní takej vety, ktorá má rôzne podoby, ale v podstate Ježišu Kriste Boží, Syn, zmiluj sa nado mnou hriešným. Niekedy kratučka Ježišu Kriste, zmiluj sa, niekedy v dlhšej podobe. Ale spočíva v tom, že ako je to tak do deja opísané v spomienkach ruského pútnika. On vychádzal z toho, že čítal u svätého Pavla, že sa máme neustále modliť a ešte sa skúseného starca pýtať, ako je možné, aby sa neustále modlil. A on mu povedal túto vetu a povedal 500 krát denne si ju opakuj. Keď si ju opakoval, prišiel znova k starcovi a mu hovorí, tak teraz si ju opakuj 1000 krát denne. Opakoval si nazberal kamienky a vyhadzoval za každú to zvolanie kamienok. A už keď to bolo 1500, 2000, postupne to zvyšoval a rozumne, že to sa nedá naraz. Tak tento v tej legende ruský pútnik zrazu zistí, že on aj keď sa nemodlí alebo nemyslí na tú modlitbu, tak kde si na pozadí mu stále rezonuje. A tam je celé tajomstvo, že sa zosynchronizuje puls srdca, dých, a v rámci toho dýchu, nádychu a výdychu Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným a opakuje to. A to potom už naozaj, aj keď prvoplánovo s niekým sa rozprával alebo na niečo úplne iné mysel, na pozadí to išlo. Ja to prirovnávam, keď je nejaký nový hit hudobný, a ktorý si so záujmom stále znova púšťame. Potom, aj keď ho už nemáme pustený, ale on nám kdesi na pozadí rezonuje. Sme v rytme toho a v melódii tej skladby hudobnej. Tak to je niečo podobné. No, ruženec má podobný význam. Samozrejme, dá sa ho modliť úžasne širokou škálou možností. Základ je tam to počítanie, ktoré treba zdôrazniť, nie je podstatné, je to len pomôcka. Že keď náhodou by som sa pomodlil omylom 9 zdravasov miesto 10, nič sa nestane. A takisto 11 alebo 12. Ale predsa len to človeka udržuje v určitom rytme a potom prestriedané tým sláva Otcu alebo ešte modlitbou za duše v očistci a znova Oče náš a 10 zdravasov. Ja som to prirovnal svojho času, aj som takú snímku nafotil, ako sa tkali koberce, kedysi na dedine tie bežné koberce, že boli krosna, na ktoré sa naťahali tie kvalitné, pekné, farebné nite podľa určitej vzorky, že ja neviem, červená, potom pási, bielej, potom záza. A medzi to staré handry, ktoré už na nič neboli, sa postrihali do takých pásov, ponadväzovali a to sa medzi tie, v tých krosnách, medzi tie kvalitné nite tak vždy predkalo a zase znova. A takto vlastne vznikal koberec. No ja som takto prirovnal, že toto je vlastne štruktúra ruženca. Že tie kvalitné nite, to je ten očenáš, 10 zdravasov sláva a znova 10 očenáš, 10 zdravasov. A do toho my vtkávame už nie obnosené šaty, ale to, čo život prináša, tú všednosť, to, čoho sme plní. Tá všednosť niekedy môže byť aj nevšedná, niekedy veľká radosť, alebo niekedy veľká bolesť osobná, alebo starosť o niekoho, ale proste to, čo život prináša, niekedy také bežné denné práce, starosti a radosti. Čiže to je štruktúra, že ten obsah modlitby
očenáša alebo modlitby zdravá z Mária nás nesie a do neho my vtkávame to, čo život prináša. Sú rôzne formy, ako som už naznačil, modlitby, teda toho samotného procesu, toho modlenia sa. Odporúča sa napríklad meditatívny. No tak tam je dôležité, keď sa ho chce modliť meditatívne, vytvoriť si aj pokojné prostredie. Odporúčam zapáliť sviečku, to má ozaj veľký vplyv, ako človeka upokojí, tak, keď tak pokojne horí sviečka, zvlášť keď je také prítmie, že človeka neruší pohľad na veci okolo. A tam ozaj si to tajomstvo pripomenúť, niekedy bývajú také krátke meditácie k jednotlivému tajomstvu a potom sa modliť zdravasi a ponárať sa, ja neviem, do toho tajomstva, ako Panna Mária počala Ježiša, ako kráčala k Alžbete. Ignaciánska tradícia odporúča vkladať do meditácie aj predstavivosť, predstaviť si. A to nie je len nejaká fantázia, ale to intuícia. Intuícia je niečo hlboké, fantázia to je to, čo poletuje niekde v mysli. Ale intuícia je ponáranie sa do toho, vžitie sa do toho, asi ako to Panna Mária prežívala, alebo Pán Ježiš to trním korunovanie, alebo nesenie kríža. A tam je dôležité naozaj cez to také pomalé modlenie sa držať v tom jednom tajomstve. Samozrejme, takto sa modliť nie je ľahké, zvlášť v dnešnej dobe, keď tá myseľ je roztekaná množstvom nemov a hlavne ľudia zamestnaní, ktorí prídu unavení z práce alebo ráno zase ich čaká tisíc povinností. Je dosť ťažké sa ponoriť do meditatívnej modlitby. Samozrejme, zase tú inú formu, o ktorej chcem hovoriť, by veľmi napomohlo občas sa niektorý, aspoň niektorý desiatok, pomodliť meditatívne. To, čo všeobecne sa má ľudia pýtajú, či sa možno modliť aj cestou do práce, v autobuse a inde. Hovorím, môže, tak ako keď máme niekoho radi, myslíme na neho všade. Don Bosco zase hovoril, naučte sa modliť ako obchodníci, lebo obchodník kdekoľvek je stále v duchu, kalkuluje, čo za koľko kúpi, čo za koľko predá, proste je toho plný, tak nad tým rozmýšľam. A my keď budeme plní Božích vecí, tak spontánne budeme rozmýšľať v každom prostredí. No ale platí tu, že ak by sme na niekoho blízkeho, treba z chlapec na svoje dievča, mysleli len cestou do práce, tak postupne by sme nemysleli, lebo ten vzťah by sa vytrácal. Ono to funguje vtedy, keď sa aj skutočne stretáme, keď udržiavame živý vzťah. A potom už ľahko myslíme na seba aj v takých tých rozpílenejších situáciách. A istom zmysle sa to ani nedá inak, než nemyslieť. Na to isté platí aj o modlitbe, že je potrebné určité chvíle tie takej explicitnej, hlbokej modlitby, aby potom, keď už sa modlíme v tom rytme dňa, aby to tú modlitbu živilo. Nie modlitbu ako tako, ale vzťah s Bohom alebo vzťah Pane Márii. Aj tá otázka rytmu, o ktorom som hovoril, že je tu predsa len určitá paralela medzi modlitbou srdca, kde naozaj tá modlitba, kde si nadhne srdca, rezonuje a rytmus srdca samotného, teda ako orgánu, puls a dýchanie človeka udržiava v tom rytme modlitby. Pri ruženci to až tak nejde, pretože tá modlitba zdravá, alebo Otče náš má tiež určité kratšie vety, dlhšie. Ale čo vidíme na ľuďoch, ktorí sa denne veľa modlia, tak polohlasne oni majú ten určitý rytmus modlitby a nie je preafektovaný. To vidím, keď niekto veľmi chce tak zbožne sa modliť, napríklad predmodlieva v kostole ruženec, tak to až tak precítenie každú vetu. To si poviem, ten človek nie je skúsený v modlitbe. Lebo človek skúsený v modlitbe ide v takej určitej rovnomernej tonine, zdanlivo fádnej, ale ona aj práve v tom je dôležitá, že človeka drží v tom, že tej vlnovej dĺžke tej modlitby, nie sú tam veľké výkyvy. No tak človek, aby nabehol do tohto stavu, podobne ako ten ruský pútnik, musel tie kamienky postupne, najskôr 500, potom 1000 vyhadzovať, aby mu to z vrecka, aby mu to vošlo do rytmu a do, ozaj aj do mysle, tak aj tie zdravá si do takéto modlitby sa človek dostáva až rokmi. Že aj sa domodlí, ešte sa stále modlí. Tam je otázka veľká sústredenosti. A to je asi aj častý problém vás, milí diváci, ktorí sa pravidelne modlíte ruženie, že už v istom mysle nastáva tá fáza, keď tá modlitba je si vchádza do vnútra človeka. Nie je to len, že sa modlím teraz jeden konkrétny desiatok, ale už moje nastavenie je modlitebné. No a tam sa potom stane, že človek sa aj snaží pomodliť, ja neviem, tých 5 desiatkov a skončí a ešte stále mu ide desiatok. A pritom už je roztržitý, lebo už sa de facto domodlil v úvodzovkách, ale tá modlitba ešte ide. Zase to vidieť pri šoferovaní napríklad, alebo najmä keď človek tak sa prechádza, že ešte sa prechádza, alebo ide už domov a ešte stále tie zdravá si rezonujú.
Tam si samozrejme človek nemôže vyčítať roztržitosť, to už je tá tzv. Svetá roztržitosť. Aj niektorí veľkí mystici a askéti hovorili, že to také, keď už tak tá myseľ po tých božích veciach tak akoby poletuje, ale je to ako výplod modlitby a nie nesústredenosti, tak to už je dobrý stav. Samozrejme, vždy si treba dávať pozor, aby sa do toho neprimiešala praobyčajná roztržitosť, čo je téma sama o sebe, o ktorej si o chvíľu povieme. No potom ideálne je spájať to tajomstvo s nejakým úmyslom. A ten môže byť, divačka sa pýta, že či, ja neviem, keď je niekto chorý, tak sa modliť, alebo sám ten človek, čo sa modlí, je niečím trpí, čo už len zuby ho bolia. Tak je pravda, že vtedy sa oveľa ľahšie vžívame do tajomstiev bolesného ruženca, keď nás niečo bolí. A zase, keď máme veľkú radosť, tak ťažko sa ponoríme do toho, ako Kristus kráča krížovou cestou, vtedy ten slávnostný, alebo tie tajomstvá svetla sú nám bližšie. Záleží aj, či sa človek modlí ten ruženec pravidelne každý deň. A tam je dobre striedať ten rytmus, teda radosný ruženec svetla, bolesný, slávnostný a v určitom rytme. Keď Jan Pavol II. Zaviedol tajomstvá svetla, tak v samotnom tom dokumente necháva na jednotlivých veriacich, ako ho zaradia do rytmu týždňa. Ak môžem za seba povedať, mne sa to tak ustálilo, že ja začínam teda v nedeľu už ružen tajomstvom, ktorého si Pán nás Ducha Svätého počala. Je to Duch Svätý, začiatok týždňa, nedeľa. A pomodlím sa celý, radosný, bolesný, slávnostný. V stredu znova radosný a vo štvrtok na štvrtok tajomstva svetla. Tam je ustanovenie Eucharistie, to sú proste témy. A potom zase dokončím. Čiže vlastne za týždeň sa pomodlím dva ružence kompletne a jeden aj s tajomstvom svetla. Tak toto vychádza. Ale to je na každom, samozrejme, do akého rytmu sa dostane, na aký si privykne. Alebo drží ozaj, každé 4 dní sa pomodlí teda jeden z tých ružencov. Tak tam zase je dobré dbať na to, že ako ten rytmus vychádza. Samozrejme, nebudem sa modliť na Veľký piatok slávnostný ruženec a potom na nedeľu skriesenia bolesný alebo radosný, že tamto treba rešpektovať aj ten rytmus sviatočného dňa. Alebo na piatky v rámci týždňa zase o Kristovom utrpení. No ale čo je dôležité, jednak tá pravidelnosť. A potom už ako sa modlí? No niekto má taký spôsob, že sa v priebehu dňa modlí na viackrát jeden desiatok. Treba s cestou do práce, záleží kto, kde pracuje, akú má cestu do práce. Niekto má medzi bytovkou a zastávkou autobusu, ide takmer cez park, no optimálne prostredie na desiatok ruženca. Potom zase od autobusu druhý desiatok a naspäť a má, ani nevie ako celý ruženie. Zdá sa aj takto. A potom je dobré aj spájať buď samotné tajomstvo, alebo aj len to modlenie s tým, čo ma čaká. No tak keď idem do práce, tak ten prvý desiatok môžem obetovať aj za seba, aby som to tam zvládol. Môžem za tých, ktorých tam stretnem. Že nejakým spôsobom si to spájať. Ja si pamätám, keď sme to tak sa snažili, tie úmysly sa naučiť dávať úmysel svojej práci, že keď som chodil do školy, tak som si jednotlivé predmety podľa toho, aký to bol predmet, tak ja neviem, si pamätám zemepis, tak to som mal za kardinála Tomka, som celú tú hodinu obetoval, lebo mal na starosti misie vtedy. No a keď sme sa potom naživo stretli, aj to desí ten vzťah už cez tie zemepisy za celé roky, keď som mu to povedal, bolo to aj úsmevné, ale desí už sa vytvára vzťah aj k téme misií a dobre je to mať také prepojené. Potom, ako náhle prechádzame do druhej časti dňa, už je dobré aj ten deň tam zase zahrňať. Keď sa dopoludne, alebo tú časť ruženca, čo dopoludne, tak skôr to, čo máme pred sebou, treba sprosiť. A zase, keď už je to po obede, alebo podvečer, zase už to, čo v tom dni boli, nejak, bolo nejak spojiť s tými tajomstvami ruženca. No a tu sa dá aj úplne voľne, ja neviem, prvé tajomstvo, ktorého si z Ducha Svätého počala, tak sa dá obetovať aj za niekoho, o kom viem, že má nejaké ťažkosti, nemusím umelo to spájať, ja neviem, za dobré podnety, alebo za to, aby sme Duch Svätý boli mu otvorení, alebo nejakým spôsobom to spájať. Niekedy je dobré, nie je to vždy nutné. To, čoho sme plní, by malo ísť do toho ruženca. My, teda naše prežívanie, alebo aj potreby cirkvi, potreby ľudí okolo, aby to bolo ako v tom, s tými krosnami a s tým tkaním, že sa tu jedno prepája s druhým
a vytvára to ten celok modlitby. Keď v takomto prípade často sa ľudia spovedajú z roztržitosti, na to veľmi aj mňa samého a každého, komu to poviem, pozbudila myšlienka niektorého z púštnych otcov, ktorý hovorí, aj keď sa ty modlíš roztržito, Boh ťa počúva pozorne. Neraz by sme boli, alebo vždy by sme radi boli pokojní, sústredení, no nejde to. Niekedy je to už aj vekom, že tá myseľ je taká roztekaná, inokedy je to zase veľkou vyťaženosťou, že ono sa to nedá tak hneď si sadnúť a niekoľko minút udržať tú myseľ sústredenú len na jednotlivé zdravasy alebo tie modlitby. Ale dôležité je tzv. Zavinená nesústredenosť, aby sme, ja neviem, aj chcem počúvať na poli ešte rádio alebo televízor mať pustený a sa pri tom modliť ruženie, no to je zavinená roztržitosť. Tak si to vypnem, aby som sa mohol sústrediť. Že zas nevyhovárať sa, že však každá modlitba je dobrá. Urobiť pre to, čo môžem. A povedať si, Bože, som aký som, dávam ti to, čo vládzem, aj keby sa možno dalo lepšie, ale teraz nevládzem. A ja vždy tak hovorím, radšej byť nesústredený v Božích rukách, ako veľmi sústredený, ale na seba, alebo na niečo okolo mňa. Boh nás vníma, On vie, ako sme vnútorne nastavení. A keď je tam tá úprimná snaha, zas nemôžeme ani úplne zrezignovať, že tak, Bože, som aký som, je tam potrebné aj to priebežné úsilie. No kto sa neúsiluje o roztržitosť, tak ľahko sa stane aj ten rytmus modlitby ruženca len také poletovanie po svojich témach. No a môže sa stať, že človek sa modlí ruženec a tedy tie témy prichádzajú a príde svetlo na všeličo, čo s tým ružencom ani nesúvisí. To by som mohol tak, to by si, alebo on sa to povinára, lebo sme naladení aj naša myseľ, aj vedomie, aj podvedomie už na Boží rytmus cez tú modlitbu. A tedy aj ten tok myšlienok je iný, ako keby sme sa len snažili mimo modlitby nejak mentálne pripraviť. Znova je to skúsenosť, trebár ste na niečo nahnevaní a teraz idete, trebár z práce, niekto vás tam ozaj naštval, nahneval a teraz si hovorí, tak idem sa modliť ruženec, ale musím sa najskôr upokojiť, musím, a nejde to. Stále sa tie vnútorné filmy spúšťajú, ako by som mu to natrel, ako. No je oveľa jednoduchšie začať sa modliť a vidíte, že aj keď sa to bije vo vnútri, po pár zdravasoch sa tá myseľ a tá nahnevanosť vytratí oveľa rýchlejšie vďaka samotnej modlitbe. Tak to je ďalší taký prvok, ktorý je dobrý mať na mysli. Na to, čo by som chcel povedať podstatné, je samotný obsah tých ústnych modlitieb. To sú modlitby nie nejakého svedca, ktorý zostavil zdravas Mária, alebo ktorý zostavil Očenáš. Očenáš máme, to je modlitba zachytená, ako sa modlil Ježiš. To je modlitba samotného Ježiša, ako sa zhovára s Otcom a ako naučil on. Keď videli učeníci Ježiša, to musel to byť niečo úžasné sa na neho pozerať. Ako na niekom vidíme, že je nešťastný, že ten človek z neho to vyžaruje, alebo veľká radosť, alebo pokojnosť Ježiša, to, čo prežíval v modlitbe, keď sa utiahol modliť, tak učeníkov to fascinovalo a poprosil, nauč nás modliť sa, povedal im Očenáš. A máme ho zachytený z Ježišových úst, ako to učeníkom povedal, modlite sa takto. Čiže to je biblická modlitba. Takisto zdravas Mária je vyskladaná z textov Svätého písma. Pozdravenie anjela, zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou. To sú vlastne pozdravenie anjela, potom aj z modlitby Alžbety. A plus tá prosba, prosba nás hriešných. Takže to sú slova samého Boha. A toto by som chcel na pozbudenie zdôrazniť. Platí to o ruženci a o každej inej ústnej modlitbe, že tam my k Bohu hovoríme jeho vlastným jazykom. Tak ako v cudzine človeku veľmi dobre padne, keď stretnete po, ja neviem, dlhých týždňoch v anglickom prostredí nejakého Slováka a zrazu sa môžete po slovensky porozprávať. Tak k Bohu hovoríme jeho vlastným jazykom. Alebo keď sa žalmi modlíme, to je Božia modlitba. Alebo my ani nevieme, za čo by sme sa mali správne modliť, hovorí svätý Pavol, ale Duch Svätý sa modlí v nás. Keď som vysvetloval Očenáš v Svätej Zemi práve na tom paternoster na miestach, kde podľa tradície, keď niektorí biblisti nie sú si istí, že to bolo zrovna tam, ale tam si to pripomíname celé stáročia, kde učil modliť sa Očenáš, tak tam mi tak raz napadla, keď som sa na tých putníkov pozeral, taká otázka. Vždy sú tam nejaké ženy, ktoré sú mami a väčšina z tých žien, keď sú v skupine, zažili, čo je to, keď dieťa prvý raz povie mama. A tak spýtala, tak čo spraví matka, keď dieťa prvý raz povie mama? No tak rozplače sa väčšinou. A potom druhá otázka, kto z tých dvoch si uvedomil, čo to dieťa povedalo? Dieťa alebo matka?
No aj samozrejme, že to dieťa, keď prvýkrát povie to slovíčko, alebo dedo, alebo podľa toho, komu tata, alebo tie prvé slova, keď sa ten dotyčný cíti oslovený tým dieťaťom, to dieťa ešte si neuvedomuje, čo hovorí, a tá matka vie, čo povedalo. A toto presne platí o modlitbe. My keď hovoríme Otče náš, keby sme si uvedomili, čo znamená povedať Otče náš, len tieto dve slova, Otče náš, tak by sme zomreli celkom isto. Lebo naše srdce, naša psychika by to neuniesla. To je čosi tak silné. Čiže akékoľvek, či sme my tak trochu sústredení alebo veľmi sústredení, tak z toho, čo my v tej jednej modlitbe Otče náša povieme, my ani netušíme. To je modlitba Boha, to mystici hovoria, to sú záblesky, ktoré keby trvali trošku dlhšie, tak to neprežijú. Alebo viacerí svetci, ktorí prežili takéto svetlo, tak boli niekoľko týždňov aj mesiacov medzi životom a smrťou, ťažko ochoreli. Človek nie je stavaný, aby to Božie uniesol, ale keď my v rámci tých možností, ktoré máme, hovoríme to Božie, tak my to hovoríme de facto, ako to dieťa, mama sa teší a možno plače od radosti tie prvé razy, lebo vie, čo to dieťa hovorí, tak aj Boh nepomerne inak prežíva každý náš Otče náš a každé naša zdravás. To až možno raz, keď budeme sa môcť do toho žiť, budeme, až tedy nám dojde, čo sme tom jedným desiatkom všetko vlastne povedali, ako Boh vnímal našu modlitbu. To musí byť niečo úžasne silné. Nepredstaviteľné, ale aspoň trošku si tu uvedomiť, že podstatné je, že Boh to počuje a on vie, čo my hovoríme, lebo to sú jeho vlastné slova. My sa tým našim skromným hlasom, či už hovoríme teda nahlas aj artikulujeme hlasivkami, alebo len si tie slova vyslovujeme potichu, už ako vieme, tak vieme, sa k tej modlitbe pripojíme, ale to je Božia modlitba v nás. To podstatné je, že Boh v nás sa modlí. Tak to myslím si, že na toto pamätať, občas si to tak pripomenúť, že my sme malí voči tej modlitbe, nesmierne malí. A je to veľká vec, že Boh nám umožnil tak sa modliť, že to naša psychika udrží, znesie a zároveň je to ďaleko viac, než si dokážeme predstaviť. No a v tomto to zakúsili mnohí, že čím to je, aj mi to povedali, že ja sa ten ruženec modlím a mám dojem niekedy, že to ani nemalo význam. Som tak nepozorný alebo nepozorná. A predsa cítim, že modlí sa. Stále to taký hlas pozýva a napriek tomu modlí sa. No je to určite Boží hlas. Boh túži po našej modlitbe, lebo aj to je veľmi ľudsky povedané, samozrejme, že túži po našej modlitbe. On, Duch Svätý, ktorý robí Boha Bohom, povedané veľmi zjednodušene, tak on sa v nás modlí. To je ten rozhovor Otca so Synom prebieha v našej duši, lebo sme už cez Ducha Svätého, ktoré sme prijali, ten Boží život prebieha v našom vlastnom vnútri. Kresťan sa skladá z tela, duše a z Ducha Svätého. Často to opakujem, to je podstatná časť kresťana. Nielen telo a duša, lebo telo, psychika a duša, ale aj Duch Svätý. My sme s ním neodlučne od krstu a ešte cez birmovku neodlučne spojení. Čiže celá Božia modlitba prechádza cez naše srdce. Tak ako všeličo iné prechádza cez naše srdce a nevieme o tom, ale sa treba do toho vnútra srdca dokázať ponoriť a tedy si to človek uvedomí, tak isto aj cez modlitbu rúženca tam prechádza Boží život. No to je dobré, tak aj si to niekedy explicitne povedať, ale tak zahrnuto byť si vedomý. Také aj pokory, ja sa modlím, ako viem, snažím sa čím lepšie, ale to podstatné, Boh rozumie, čo hovorím a možno to aj raz pochopím. Niekedy až ako odmena za dlhú vytrvalosť modlitbe človeku príde, či už útecha z tej modlitby, alebo také potvrdenie, že za niekoho sa ten ruženec modlil a zrazu ten človek poďakuje. Alebo že tí ľudia, za ktorých si spomeniete modlitbe, sa stretnete po rokoch a majú, vám povedia po chvíli, Amandre, že sme sa videli predvčerom. Cez tú modlitbu sa blízkosť s druhým udržuje. Potom aj vzťahy. Oveľa ťažšie sa pohádame s niekým alebo budeme zvyšovať hlas alebo arogantní na niekoho, s kým sa modlíme. S kým sa spolu modlíme, ten nám je vnútorne blízky. Možno s niekým máme oveľa menšie trecie plochy a sa ľahko pohádame a s kým sa modlíme ruženec, tak nás to nejak nepustí. Alebo preto aj v rodine je dobrá spoločná modlitba. Tá atmosféra je tam úplne iná, lebo to je už miesto, kde zaznieva Boží hlas a ono to cítiť. To cítiť aj, keď tie vzťahy nemôžu byť hneď anielské a rozprávkové, ale kde si na pozadí je tam čosi to také hlboké, čo spája popri tej prirodzenej pokrvnej blízkosti a vzťahoch, ktoré sú v rodine. Ale keď je tam ešte včlenená aj tá modlitba, čiže rozhovor s Bohom, tak to dáva veľmi veľa. Tak, milí diváci,
To bola taká nosná téma, ktoré sme venovali našu reláciu. Verím, že či už do modlitby ruženca, alebo aj celkové do tej ústnej modlitby vám to dalo pár podnetov. Takže nech prinesú úžitok a teším sa na ďalšie stretnutie.